Európa čelí nedostatku liekov. Ukazuje sa ale, že to nie je nejaké jednorázové zlyhanie, ale skôr komplex problémov. Do veľkej miery to súvisí s covidovou pandémiou, kedy paradoxne poklesla chorobnosť a tým pádom aj spotreba liekov a zdá sa, že tým pádom klesla aj výroba liekov. A teraz po odstránení naozaj protipandemických opatrení stúpa chorobnosť na respiračné ochorenia a liekov je nedostatok. No ešte väčší problém sa javí naša jednostranná závislosť od dovozu liekov. Takmer 80% liekov vyrába Čína India a keď oni zaznamenajú výpadky, tie sa prejavia na celom svete. Preto naozaj veľmi citlivo vnímame tento problém, nielen ohľadom distribúcie liekov, ale aj akejsi sebestačnosti vo výrobe liekov. Európa naozaj sa zamýšľa nad tým, ako si vlastné lieky vyrábať naozaj na vlastnom území. A je to veľmi podobné tomu, čo sme pochopili v prípade dovozu fosilných palív. Naozaj jednostranná závislosť od konkrétneho distribútora z tretích krajín je pre nás z dlhodobého hľadiska škodlivá a mali by sme sa aj čím skôr zbaviť.